Spojenie tradície, novej techniky, 10 handicapovaných detí a tvorivého tímu. Unikát, ktorý sa dnes často nevidí, a to ešte s jedným cieľom – dražbou svojich vlastných umeleckých diel. Galéria u Aniela sa tak opäť stala nielen dejiskom vernisáže, ale aj benefičnej aukcie. 301 raz, 302 raz. 10 sklenených lám z tvorby žiakov špeciálnej základnej školy zo Spišskej Belej si postupne získalo svojich majiteľov. Dobrá vec sa teda už po 6. krát opäť vydarila. Mňa sa vždy pýtajú v Bratislave, v Prahe, ako je to možné. Poprvé, že funguje vôbec naša galéria a po druhé, či to skutočne sa za takéto peniaze a takáto akcia tu podarí urobiť. A ja im na to hovorím stále, že áno, dá sa to. Ale že tu nie sú len chudobní ľudia, lebo kto nie je chudobný srdcom a rozumom, tak dokáže umenie podporovať, umenie vnímať. Minulého roku sme už mali takú myšlienku, že dáme rok pauzu, že necháme si tých ľudí oddychnúť, ale bolo nám povedané, že nie, že oni na budúci rok veľmi radi prídu a veľmi radi prispejú na dobrú vec. Takže aj to je taký hnací motor. Témou tohtoročného projektu boli farby duše. Oslobodzujúca, vitálna či harmonizujúca. Taká môže byť nielen duša, ale aj sklenená lampa. Svetlo, ktoré prechádza cez to sklo je farebné. To znamená, aj duša je niečo imaginárne, ktoré je v nás a nikto to nevidí, ale my sa nejako vyjadrujeme a to je tá farba. Každá farba vyjadruje niečo a možno, že aj človek sa podľa toho rozhodne, ktorú lampu si vydráži, čo mu je blízke, čo mu chýba, v čom potrebuje podporiť a nájsť nejaký zmysel. Tento projekt zase priniesol takú tému toho skla. Tento typ skla bolo fusingové sklo, kde sa ukladajú vrstvičky farebného skla na podklad, ktorý je takisto sklenený. Ono sa tom potom rozstaví v peci a vytvorí tento zaujímavý zároveň aj relief, ale aj v podstate je to taká moderná vitráž. Čiže podľa týchto návrhov sa rezali kúsky skla alebo aj takéto drobné črepinky skla. Za všetkým sú deti. No, je to originál, to je v prvom rade. Nedá sa to zopakovať, čiže keď to niekto rozbije, už sa to nedá vrátiť späť. Je to dlhodobá práca, naozaj sme na tom robili nejaké 2 mesiace, kým sa to celé spravilo. Takže určite tá hodnota, tak ako sa tu dráži, ešte by som povedal, že je to za veľmi slušné peniaze. A ja vždycky hovorím, že pokračujeme ďalej, ideme, pokiaľ nie my, ale pokiaľ Zlatá rybka bude mať na to sily, schopnosti a ja si myslím, že veľmi dobre sa nazvali, že tá Zlatá rybka im plní všetky priania. No a prianie sa tak opäť splnilo. Na konto si občianske združenie pripísalo 2990 eur.